Ahojte, volám sa Patrik a som štvrták. Ahojte, a ja som Emily, tiež štvrtáčka. A verili by ste, že už končíme prvý stupeň? Ani sa nám nesnívalo, že to tak rýchlo ubehne. Veď len včera sme v ruke držali prvé písmenka a teraz píšeme projekty a čítame celé knihy. Pamätáš si, keď sme v prvej triede nevadili na striedu a teraz sa v škole vyznáme lepšie ako upratovačka. Učenie nás bavilo, nie preto, že sme museli, ale preto, že sme chceli objavovať, skúmať a bádať. Kniha, ceruzka a zošit v hlave vedomostný plný košík. Každý deň bol nový krok, prvý stupeň to bol skok. Sme skvelá partia. V našej triede vládne smiech, pomoc a priateľstvo. Raz sa niekto naše pani učiteľky spýtal, ako to s nami zvláda. Pani učiteľka odpovedala s úsmevom a s veľkou termoskou kávy. Veľa sme toho zažili, napríklad výlet v Betliari, ten nádherný kaštier a ten obrovský park. Alebo Ľubovňanský hrad, kde sme sa tam cítili ako rytieri a princezne. A Spišský hrad bol taký veľký, že sme ho skoro celý neprešli. A nezabudnime ani na školu v prírode v Bojniciach. Tam sme si užili spoločné večery, súťaže a samozrejme Bojnický zámok. Zážitky sú poklad v hlave, nie sú len tak niekde v tráve. Ten, kto zažil výlety s našou pani učiteľkou, zaspáva so spomienkou nezabudnutelnou. A ročníkové projekty. Projekt Môj rodný kraj bol super, lebo som spoznal miesta, kde žijú moji starí rodičia. A zdravá výživa. Zistila som, že mrkva nie je nepriateľ a že čokoládu treba jesť, no s mierou, ale ja to ešte trénujem. Ubehlo to ako voda a v tej vode plávame dobre. Už nás čaká druhý stupeň a my sa naň už teraz tešíme. Snívame o tom, čo sa ešte nové naučíme. Možno z nás budú vedci, učitelia, programátori, veterinárky alebo kuchárky. A ja raz možno budem astronautom alebo vojenským kňazom. A ja spisovateľkou, lebo každý príbeh sa začína jedným písmenom, tak ako škola sa začína jedným dňom. Snívali sme o školských dňoch, kde rastú vedomosti v krokoch. A teraz snívame zas pred, kam nás raz zavedie veľký svet. Ďakujeme všetkým učiteľkám a hlavne našej triednej, ktorá to mala niekedy s nami ako so stádom divých kozliatok. Ale vždy to zvládala s úsmevom a s láskavým slovom. A to je na nezaplatenie. Tak vám všetkým odkazujeme, snívajte. Malé sny vedú k veľkým cieľom. A nezabudnite, že aj cesta za najväčším snom sa začína v školskej lavici. Ďakujeme, že ste nás počúvali.